Ahoj, volám sa Martin a prevádzkujem internetový obchod Igelitka.sk, ktorý predáva hlavolamy. Napríklad aj takýto drevený hlavolam, ktorý sa volá pyramída. Hlavolam pyramída má dosť nepravidelný tvar a je známy tým, že potvrdzuje pravidlo, že nevždy počet dielikov znamená aj zložitosť hlavolamu. Tento hlavolam sa totižto skladá iba z 3 dielikov. Poviete si, to musí byť veľmi jednoduché rozobrať a poskladať tento hlavolam, lebo však 3 dieliky nejakým si spôsobom dám dohromady. No nie je tomu tak, pretože ak ste si teraz nezapamätali ten tvar, ktorý presne tá pyramída robila a začnete prikladať tie dieliky k sebe, tak zrazu zistíte, že vlastne nejako pri sebe nedržia a nevytvárajú vôbec to, čo ste predtým videli. Ja sám som sa dosť natrápil, kým som sa naučil tento hlavolam skladať a častokrát som sedel nad fotkami a pozeral si, ako ten hlavolam vyzeral predtým, ako som ho mal rozpadnutý na tieto kusy. Takže v tomto videu vám ukážem, ako sa tento hlavolam skladá. Aj keď teda robím vám to nerád, lebo by ma za to mohli vylúčiť z klubu hlavolamistov, ale hádam si to nikto nepozrie. Je to veľmi jednoduché. Zoberiete vlastne takto tie kocky, takto ich dáte ku seba. No a hlavolam máte poskladaný. Som veľmi rád, že som vám to mohol ukázať a teším sa na ďalšie video, ktoré pre vás pripravím. Čo? Nie? Nemáte to ešte? Ešte raz, či? Ja, dobre, no tak ešte raz, no. Ale ako fakt už sa pozerajte, hej? No, dobre. Takto. Za prvé musíte si zobrať kocku, ktorá sa volá, že C-čko. C-čko je tam iba jedno, nájdete tam iba jednu takúto kocku, nič inšie sa na písmenko C nepodobá a v podstate aj to C-čko môžete držať len iba jedným spôsobom, ako nič iné vám tam vlastne rozumné C-čko nedá. Čiže zoberiete si takto C-čko. Potom nájdete kocku, ktorú voláme, že Mickey Mouse. Preto, lebo vlastne tu je akože hlava a tu sú 2 uši. Mickey Mouse má 2 rovnaké uši. Hej. Takže takto si chytíte Mickey Mousea. No a Mickey Mousea jednoduchým spôsobom dáte k tomu C-čku. Takto. Ono to samozrejme v tomto momente ešte samé nedrží, musím to držať ja tými prstami. Ale v podstate je to veľmi jednoduché. Hej. Takto zoberete Mickey Mousea, len ho takto zvrtnete a takto ho priložíte k tomu C-čku. Potom zoberiete poslednú kocku. Posledná kocka vyzerá trochu ako hauko, psík. Psík má jedno ucho normálne a druhé ucho má trochu nakrivo. Taký srandovný psík to je. No a keď zoberete to jedno ucho, čo má nakrivo a trochu dozadu a trošku ho len takto otočíte a vložíte do toho. A máte poskladanú pyramídu. OK, tak sa teda majte. Čau.